Močové kamene sa nemusia prejaviť absolútne nejako. Pacient ich môže mať roky bez akýchkoľvek príznakov. Problém nastáva, keď ten kamienok vycestuje z obličky, sa vyskytne v močovode. No a ten močovod sa potom krčovito zviera, snaží sa ten kamienok pretlačiť. To je tá veľká kolikovitá bolesť, ktorá podľa výskumov je dokonca väčšia ako pôrodné bolesti. Máme celú paletu zákrokov, ktoré môžeme pacientovi ponúknuť. Pokiaľ nemusíme robiť nič a telo je schopné samo vypudiť ten kamienok, tak to je pre pacienta najlepšie. Veľkú časť močových kameňov vieme odstrániť len cez prirodzený otvor, to znamená cez močovú trubicu, alebo priložíme takú sondu ku koži a rozbijame ten kamienok razovými vlnami. Dá sa to len pri tých drobných kamienkoch, tie veľké kamene jednoducho musíme operačne odstrániť. Tie obličkové kamene vznikajú na podklade pitného režimu. Keď pijem málo tekutín, moč je hustejší, je v ňom viac kryštálikov, no a tie sa naväzujú na seba a vytvárajú kamienky. Ale aj priamo zloženie stravy ovplyvňuje to, aký bude výsledný moč, aké bude mať pH a aké kamienky nám teda narastú alebo nenarastú. Mal som pacientov, ktorí zjedli kilo syrových nití denne, čo predstavovalo naozaj rizikový faktor, alebo vypili 3 litre mlieka. Najlepšie vychádza tzv. Stredomorská dieta. Dostatok zeleniny, dostatok ovocia, aj ryby a plody mora, aj nejaké mäsité produkty, vyhýbať sa prehnanému cukru, fast foodom, takýmto mastným, ťažkým jedlom. Pitný režim je v podstate veľmi jednoduchý, tam sa treba orientovať podľa farby moču. Keď pijem málo, tak je moč moc tmavý a keď pijem veľa, tak je zase číry ako v podstate voda, čiže mali by sme to držať niekde na tej zlatej strednej ceste. Pitie piva je bohužiaľ mýtus, čo sa týka rozpúšťania močových kameňov. Keď vypijem veľa piva, tak to pivo odplavuje kryštáliky von z tela. Lenže úplne rovnako funguje akákoľvek iná tekutina. Dokonca niektoré typy kameňov z piva vznikajú, takže určite to neodporúčam ako prevenciu. Pri komplexnej liečbe pacientov s močovými kameňmi je dôležité nie len odstrániť ten kamienok z tela, to je len polovica úspechu v podstate, ale musíme aj nejakým spôsobom zabezpečiť, aby tie kamene nevznikali do budúcna. Lekári z urológie po operovaní a odstránení močového kameňa nám odporúčajú pacientov na metabolické vyšetrenie. Detailným vyšetrením a rozhovorom s pacientom preberieme dietné stravovacie návyky, pitný režim a analyzujeme rizikové faktory, ktoré sa podieľajú na vzniku močových kameňov. Toto je v podstate kľúč k úspechu, taká spolupráca urológa s nefrológom.